Na prehľadke hradu ten sprievodca hovorí tej skupine, toto je studňa z 15. storočia, má takú špeciálnu vlastnosť, že sa nakloníte a niečo zašepkáte, tak ono sa vám to splní. Nech sa páči, môžete skúsiť, kto chce. Tak, manželský pár, starší, tak chlap ide prvý, nakloní niečo, zašepká, vráti sa naspäť, schodte, žena ide, nakloní, šepká, jak sa naklania, tak padne dovnútra a ten chlap hovorí, čo, ono to funguje. Takže... Pozor na priania. No. Ono to funguje. Tak aj toto asi funguje.